Máme tu pokračované tohto mobilu, len musel som sa presunúť preč, tak preto som a ideme proste na to. Tam je vidno aj nejaký šárkan, neviem prečo tu je, no ideme na to. Dobre, toto tu nechám tak a ideme na toto. No. Tak to nechce sa rozbiť. Haboš, baboš, telefon. No. Je to poradne rozbité. Tak. Neviem, jak to mám rozbiť. To bude ťažké rozbiť. Ideme ďalší pokus. A teraz to dáme trošku silnejšie. No, trochu som viac silnejšie dal. Tak, pozrieme sa na to. Lenže toto sa furt nerozbilo. To je nejaké divné. Tak. Teraz, kde to je? Ne, ja som... tu je to. Kámoško. Úplne to zmizlo. A neviem, čo tu robí tento šárkan. Keď už budú končiť, bude už končiť jeseň. Zvláštne. No dobre. Ja neviem, kam toto zmizlo. No, tak asi budeme bez toho. No čo už. Ideme na to. No, tak to bolo poraná pecka. A skúsime silnejšie. Možno sa to už konečne trošku rozbije. Ideme na druhú stranu. No, toto bolo nič moc. Kámo, ten typek zo šárkanom ide ku nám. Neviem, čo spravím. Dobre. Tak. Ideme na to. Ten typek ide ku nám, kámo. Budem musieť ísť ďalej.
bude tu určite ten typek trepať blbosti. Takže pôjdeme radšej ďalej. Nejaké rozbité poriadne. By ma zaujímalo, ja neviem proste, jak funguje ten telefón. Že jak môže to svietiť, keď je to iba len taká blbosť proste. No. Inak ja niekedy natáčam na tomto teraz, čo natáčam, a niekedy aj na svojom starom iPhone. Tam je ten typek. No. Ja neviem, čo mám s tým spraviť. Proste nejde rozbiť. A to skúsim hodiť. Kámo, to sa muselo rozbiť. Kámo, to sa nerozbilo toto. Čo mám s tým spraviť? To nejde. To proste nejde rozbiť. Ja neviem, jak mám to rozbiť. Nehovor mi, že sa to... To sa fakt nerozbilo. Čo mám s tým spraviť? Ja si budem musieť skončiť, lebo... To nejde proste rozbiť. Tak, dám si posledný hod a končím. To sa nerozbilo. Dobre, čaute.